Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko a dneska mám na hodinový test Kia EV6. Na toto auto sa Slovensko veľmi teší, ja takisto, takže uvidíme tie prvé skúsenosti, ako sa s ním naozaj jazdí. Testujeme Kia EV6. Tu pekne v Bratislave, takže zadávam Dčko a ideme. Tichučká jazda, ako to má byť. Veľmi dobre. Head-up display predo mnou. Akumulátor 95%. Super. A hlási mi, že dojazd aktuálne je 429 km. OK, to je v poriadku. Tak musím povedať, veľmi podobný systém, ako má Hyundai. Tak vidno, že je to podobná značka, ale... Krásne auto, veľmi dobre akceleruje, veď to čakám samozrejme od elektrického auta a musím povedať, je to krásne zväzenie. Takže výborne brzdí, výborne akceleruje, osobne si myslím, že to bude krásne auto. Výborne jazdí, musím povedať, tichučké, agilné auto, ktoré si poradí s takouto mestskou prevádzkou úplne v pohode. No a uvidíme, ako je to teda s akceleráciou, takže ja dávam plný plyn. A ideme. Veľmi dobre. Samozrejme, že mám signalizáciu auta v mŕtvom uhle, bezpečnostní asistenti sú tu. Ten ovládací systém je dosť podobný na najmodernejšiu verziu od Hyundai. No, vidno, že je to veľmi podobná značka. Dojazd 428 km na 95% kapacity batérie. Samozrejme, že to podstatné bude vtedy, keď ho budem mať na takom väčšom teste, rozsiahlejšom, ale tie prvé skúsenosti, prvá jazda vyzerá veľmi dobre. Pohodlné zväzenie, mekčené plasty všade. Myslím, že je to fakt super auto. Mám signalizáciu auta v mŕtvom uhle, mám navádzanie v rámci jazdných pruhov, adaptívny tempomat. Jednoducho všetko, čo tu má byť, veď to sme čakali. A myslím, že takto v rámci Bratislavy, tak toto funguje super. Predo mnou veľký displej, zobrazuje mi napríklad, ako je to s nabíjačkami. Mám samozrejme ďalšie možnosti ovládania, bezdrôtové pripojenie na Android Auto, Apple CarPlay. Takže adaptívny tempomat, to všetko funguje. Tak, a je to až do úplného zastavenia, čo sa mi páči. To je veľmi dobre. Samozrejme, signalizuje mi auto aj v uhle za mnou. To je výborné. Mám informáciu aj v spätnom zrkadle, ako je to s autami za mnou. A toto je veľmi dobré. Vidím proste také virtuálne spätné zrkadlo. To je výborné. Všetky dôležité prvky sú tu na volante, takže môžem to dobre nastaviť. Páči sa mi, ako je to všetko tak vymyslené. Moderné, dotykové, toto je spôsob ovládania, štartovania. Fajn. To znamená, ako je to s kapacitou batérie a s dojazdom, tu vidím. Toto je hlavné menu. Kia Life. To je fajn, príručka, aplikácie. No, to si samozrejme vyskúšame. Toto je klimatizácia, systém klimatizácie. Navigácia, mapa a elektrická premávka. Tak tu vidíme, ako to je elektrická premávka. To je ono, hej. Prenos energie V2L, takže je možné nabíjať aj trebárs kávovar, čo je super. Všetky dôležité prvky samozrejme sú vyvedené na volant, ovládanie jazdných režimov Eco, Normal, Sport a Snow. No a pohľad dozadu hovorí, je tam dosť veľa miesta, takže určite budem mať možnosť odviesť celú svoju rodinu. Z tohto prvého pohľadu musím povedať, auto agilné, veľmi dobré, s dlhým dojazdom, výborným motorom, výborným brzdením. Ten systém predo mnou, to znamená head-up display, asistenti pripravení na jazdu. Super.
ten head-up display je potom predo mnou a zobrazuje tie najdôležitejšie údaje. Dobre ho je vidieť, je tu rozpoznávanie dopravných značiek, takisto som tu videl aj signalizáciu auta. V vrtvom uhle je tu aktuálna rýchlosť, nastavenie tempomatu, jednoducho také tie základné vlastnosti, aby som mohol sa spoľahnúť na to. Takže toto je ono, head-up display, pekne to vyzerá. Musím povedať, že aj zo zadnej strany vyzerá unikátne. Toto sa nedá len tak pomýliť. Výborné. No a pozrieme sa samozrejme aj dovnútra, ale všimnite si aerodynamicky urobené kľúčky dverí. Výborné. No a pozrieme sa na pracovisko vodiča. Takže takto to vyzerá. Pracovisko vodiča. Mám sa v takom vyhotovení Alcantara Textil. Tie sedadlá sú veľmi pohodlné. Všetky podstatné veci sú uvedené na volant, takže ľahké ovládanie, stredový panel, tým, že mám aj možnosť dosť veľa vecí na odkladanie, bezdrôtové nabíjanie mobilného telefónu, hradiaca páka, ako to dneska už zvykne bývať. No a pekné, naozaj veľmi pekné. Tu sú ďalšie možnosti ovládania. No a pozrieme sa aj na ten priestor vo vnútri. Tak, takže priestor vo vnútri, v druhom rade, veľa priestoru, naozaj veľa priestoru, pohodlné, veľmi pohodlné, s tým, že mám tu v strede aj opierku na lakte a priestor na nápoje. Ten priestor pre nohy, pre cestujúcich vzadu je úplne bez tunelu, takže naozaj výborné. No a tu sú ďalšie veci, takže mám tu napríklad elektrickú zásuvku Audio Meridian, ako to býva. A toto je pre mnohých ľudí dosť dôležité, to znamená možnosť nastavenia ohrevu aj pre cestujúcich vzadu. Automatické otváranie, elektrické otváranie zadných dverí. No a pod touto clonou mám potom ďalšiu výbavu, takže je tu nabíjačka. Nejaká výbava a ešte aj kábel. Takže máme nabíjačku na 220 V a potom je tu ešte kábel na wallbox. Takže takéto možnosti sú. No a ešte pozrieme, čo tu všetko je. Takže z druhej strany pohľad pre cestujúcich vzadu a ešte pohľad na miesto vodiča z tejto strany. Tu je potom možnosť nastavenia klimatizácie, to predné ovládanie, no a radiaca páka. Veľmi zaujímavá. Bezdrôtové nabíjanie mobilného telefónu, takže aj takéto možnosti máme. A odkladacia skrinka. Fajn. Ešte tu dole USB pripojenia. Máme aj USB-C, 12V adaptér a ďalší odkladací priestor. Takže taká konzola, naozaj veľa miesta na odkladanie. Máme adaptívne svetlá s tým, že veľmi dobre to vyzerá. A toto je svietenie. No a ešte rýchly pohľad pod kapotu. Tak, máme tu EV, takže odkladací priestor je k dispozícii. To sa mi páči. Je tu výbava na opravu defektu. OK. Máme aktuálne počasie, takže v Bratislave 6 stupňov Celzia, slnečno. No toto boli také prvé skúsenosti s Kia EV6. Musím povedať, veľmi dobré auto podľa tých prvých testov. Teším sa na dlhodobé testovanie. Vás pozdravujem, zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.